Zaviazať, priviazať, zviazať či obviazať. V každom tomto jednom prípade si často berieme do rúk špagát. Na trhu ich existuje niekoľko druhov a každý sa hodí na niečo iné. Toto je jutový špagát, ktorý sa vyrába z jutovníka a v prírode je biologicky rozložiteľný. Je veľmi silný, môže sa používať na viazanie rôznych vecí, najčastejšie sa používajú ho záhradkári, v záhrade vyvezujú si s tým stromy, zeleninu a tak ďalej. Po prípade sa môže používať na nejaké kreatívne veci, deti si z toho môžu niečo strihať, vytvárať si nejaké kreatívne veci, lepiť na papier. Jutový špagát sa vyrába splietaním dvoch tenkých vlákien. Je pevný a ani vlhkosť nemá vplyv na jeho kvalitu, takže sa hodí aj do exteriérov. Existujú rôzne veľkosti, toto je taká malé praktické, potom bývajú aj väčšie balíky, tie už väčšie sa používajú, aj sú hrubšie, používajú sa napríklad v priemysle, kde potrebujú mať hrubšie, silnejšie, aby to malo väčšiu silu, aby to udržalo viacej kila, keď je niečo ako zviazané. Jutový špagát sme našli ukrytý aj v takejto praktickej papierovej škatulke. Ten špagát sa vám nerozuteká kade-tade, keď potrebujete, asi ho len ťaháte, strihate, čo je také praktické malé balenie. V tejto krabičke je 330 metrov jutového špagátu. A toto je špagát z umelého vlákna, vyrobený zo 100% polypropylénu, ktorého hrúbka vlákna môže byť rôzna a na trhu sa objavuje v rôznych farebných variáciách i metrážach. Väčšinou tento špagát sa používa hlavne v priemysle, lebo je silnejší, odolnejší. Malé balenia si môžete použiť aj doma na nejaké viazanie. Takisto používajú takisto aj záhradkári alebo viazanie iných ďalších vecí, ale hlavne sa to používa v tom priemysle. Tam majú aj veľké balenia, tam môžu mať aj 1000 metrov v klopku naviazaného špagátu. Tento druh sa vyrába stláčaním polypropylénových pások a jeho silu, pružnosť a odolnosť využívajú aj poľnohospodári pri balení slamy, siláže či pri vyväzovaní viniča. Odolá vlhkosti i slnečnému žiareniu a jeho vlastnosti sa využívajú napríklad aj pri rybolove, vodných športoch či v odevnom priemysle. No a v prehliadke špagátov pokračujeme ďalej. Toto je lanový špagát, čiže je potravinársky, takisto ekologický, gazdinky ho určite poznajú. Ide o praktického zdravotne nezávadného pomocníka, napríklad pri príprave rôznych pokrmov. Napríklad, keď potrebujete prichytiť šunku alebo slaninku na plátok mäsa či kúsok iného mäsového výrobku. Po prípade, keď doma má niekto záhradku a chce si sušiť papriku, tak tú papriku si na to napichujú a takto sa to potom vlastne dá využiť. Je to čisto potravinársky špagát. A na záver vám predstavujeme ešte špagát, ktorý asi nemáte bežne doma. Je to špagát, určite ste niektorí boli na matrike, že na matrike vám s týmto zviazali nejaké dokumenty a vlastne sa to musí s týmto označiť, lebo je to vlastne slovenská trikolóra, takže sa na to v matrike sa používa čisto len tento špagát.